Dom, ktorý má dušu. Aj tak by sme ho mohli nazvať. Kúpili ho ako holodom a s láskou a v čo najlepšej kvalite si ho upravili tak, aby si v ňom vytvorili dom podľa svojich predstav. Celým svojim profesným životom a hlavne srdcom sú to zverolekári. A keď sa im naskytla príležitosť žiť ako celá širšia rodinka na svojom budúcom ranči, o ktorom tak dlho snívali, neváhali. Dnes by preto s láskou svoj domov posunuli niekomu, kto by v ňom bol tak šťastný ako oni. Poďte sa naň pozrieť spolu s nami. Vítajte. V Malej Ide, v obľúbenej na bývanie prestížnej vilovej štvrti Panský Les. Ale v tej pôvodnej už zabývanej časti bez stavebného ruchu a s úžasnými susedmi. Odkiaľ to máte do Košickej Optimy tak 6 km, alebo ak chcete 6 minút autom. Môžeme ho volať aj átriový rodinný dom. Pre prekrásne átrium, alebo ak chcete uzatvorený vnútorný priestor oddelený od susedov a okolitého sveta múrom a neprehľadným živým plotom z týchto prenádherných ihličnanov. Nachádzajúci sa na rohu dvoch ulic, Tulipánovej a Orgovánovej. Sú to ulice mimo hlavnej cesty, teda ruch z premávky k vám tu nedolieha. Úctihodná až 8,5 árová výmera pozemku dovolila, aby dom disponoval až 3 záhradami. A v každej z nich, verte, si vychutnáte pobyt od rána až po zapadajúce slnko. Napríklad taká ranná káva a za prvých slnka lúčov vám bude asi najlepšie chutiť tu, v tomto prenádhernom átriu v prvej záhrade, kde sa vám bude tvoriť a premýšľať v dokonalom súkromí, ak chcete aj v župane. V tejto časti záhrady nájdete aj priestranný krytý altán s letnou kuchyňou, kde si od jary až do jesene posedíte celá rodinka spolu, keď chcete aj pri nejakej malej oslave. S krbom a pieckou, kde si opečete klobásku na otvorenom ohníku, alebo aj upečete bublaninu v tejto piecke. No a keď ste fajnšmeker na údeniny, tak toto je udiarnička, ktorú iste oceníte. Drievko do piecky alebo krbíka si odložíte do diaľničky alebo pod túto striežku spolu s kosačkou a rôznym záhradným náradím. Tá druhá záhrada, ktorá je nasvietená asi najlepšie, má plný záhon trvaliek zakomponovaných do suchého kamenného múrika. Nachádza sa na nej aj táto hlboká kopaná studňa plná životodárnej vody, z ktorej môžete polievať všetky záhony, koľko len chcete, aj v letných horúčavách a zadarmo. Mimochodom, o závlahu sa stará zavlažovací systém Gardena, ktorý je v záhradách nainštalovaný. Tá posledná, tretia záhrada, tak z nej si najlepšie vychutnáte pohľad na zapadajúce slnko asi z tejto lavičky, kde vaše pohľady spočinú na prekrásnu scenériu ako z botanickej záhrady. Napríklad aj na túto magnóliu, ktorá keď rozkvitne, tak sa vám z nej pohľady neotrhnú, taká je krásna. Parkovania tu máte habadej. Či na dvore pred, alebo aj vo vnútri vyhrievanej a mimochodom aj priechodnej garáže. S vodou a touto pohodlnou elektrickou vyťahovacou bránou na diaľkové ovládanie. Celkovo v tomto bezbariérovom dome, ktorý je skvele rozdelený na dennú a nočnú časť, je až 6 izieb. A pri skvelej energetickej úspornosti poskytujú pohodlie celej rodinke na ploche až 325 m2, čo je naozaj pekne veľké pohodlie. Srdcom domu je nepochybne táto veľkolepá obývacia izba s otvoreným, vysokým a presvetleným stropom, kde sa rodinka schádza a trávi spoločne čas počas celého dňa. A
A ak chcete aj romantický čas pri tejto značkovej kachľovej peci, ktorá rozhostiela neskutočne príjemné teplo do celého domova. Kde sa kuchtia tie vyberané špeciality, je táto kuchyňa. Príjemne prepojená s obývačkou. Kde si viete vychutnať aj raňajky alebo hociakú inú dobrotu, ktorú si v nej pripravíte. A pripravovať sa vám bude naozaj dobre na tejto kamennej pracovnej doske. Ideálnej na pizzu, koláče, záviny či hociakú inú dobrú vodku. A ak by sme tu vytvorili stenu, pokojne by sme mohli z tohto domu urobiť aj 2 bytové jednotky so samostatnými vstupmi a využívať ho aj na viacgeneračné bývanie, ak by ste chceli. V jeho nočnej časti sa vyspíte ako lordi, v tichej časti na tejto posteli. Čo dámy najmä ocenia, je tento dlhočizný šatník, kde si prehľadne uložíte všetky svoje módne kúsky a budete ich mať na očiach. Toto nie je len kúpeľňa. Tu si užijete aj romantiku so sviečkami, šampanským a jahodami. Alebo rýchlu sprchu v pohodlne veľkom sprchovom kúte. A garantujem, že tlačiť sa v tejto kúpeľni ani ráno nebudete. Tu hore si nájdete nielen svoje súkromie vo svojej izbičke, ale sa aj môžete začítať v pohodli tejto galérie do zaujímavej knižky. Napríklad v hojdacom kresle, kde budete mať svoje súkromie, ale stále budete tak trochu aj v kontakte s celou svojou rodinou. Súterén je ako taká malá dielnička, kde si aj niečo pomajstrujete, aj niečo odložíte do regálov, aj si niečo očistíte, keďže tu máte aj tento nerezový dres. Mimochodom o vykurovanie podlahové aj v radiátoroch a teplú vodu sa stará tento efektívne pracujúci systém Buderus. Dokonale spolupracujúci so solárnymi panelmi, ktoré úsporu na energiách v tomto dome len podporujú. A keď sme pri tých technických veciach, tento dom povysávate pohodlne a bezprášne, o čo sa postará značkový centrálny vysávač. Tak ako budete to práve vy, ktorým odovzdáme kľúč od šťastia v tomto zaujímavo riešenom a s láskou vypiplanom domove v pokojnej vilovej štvrti Panského lesa Malej Idy s dokonalým súkromím v jeho priestranom átriu. Zavolajte mi a ja vám ho rád osobne predstavím. Volám sa Peter Badida a pomáham ľuďom nájsť ich vysnívané bývanie.